Ahojte priatelia, som veľmi rád, že vám môžeme ukázať ďalšiu našu prestavbu. Ako po väčšine od nás je to špeciálna prestavba, tentokrát naozaj veľmi špeciálna, je to offroadová úprava Mercedesu Sprinter L4 H2. Ako môžete vidieť, tak na aute máme veľmi veľa offroadových doplnkov, terénnych kolies, ochranného rámu, predného, máme strešnú záhradku s ledkovým osvetlením vpredu, ledkové svetla vzadu, máme tam šnorchel, bočný rebrík, aby sme sa vedeli dostať hore, máme ochranu prahov, takisto máme kryt motorák a takisto je domontovaná uzavierka diferenciálu, čiže napriek tomu, že už máme štvorkolku, my sme tú štvorkolku ešte zlepšili. Pomohli s raptorovým nástrkom, ako môžete vidieť, predná maska, nárazníky, predný, zadný, celá spodná časť a všetky plastové veci, takisto stredná časť a rozšírenia auta, ktoré uvidíme potom neskôr. Všetko je v raptorovom nástreku, aby to teda bolo chránené proti poškriabaniu nejakými konármi. Tieto veci sme spravili v spolupráci s firmou Emlad Martin, ktorá sa špecializuje na takéto offroadové prestavby. Vítajte vo vnútri, ako prvé si ukážeme kabínu. Je to klasická sprinterácka kabína, ale ako väčšina našich aut je naozaj veľmi dobre vybavená, čiže veľký displej, kompletná výbava, ovládanie na volante. Dodatočne sme tu dorobili vypúšťanie nádrží, čiže aj pitnej odpadovej nádrže. A dodatočne, ako som spomínal, máme uzavierku diferenciálu a takisto prednú LED rampu a zadné LED svetla, tak máme pridané vlastne vypínače, čiže viem ovládať, ako som povedal, aj uzavierku, aj osvetlenie. Čo sa týka interiéru, tak môžete vidieť, že je zase individuálny, tak toto chcel náš zákazník a všetci naši zákazníci si môžu vybrať podľa toho, čo sa im páči, takže tu sme teraz v takom tmavšom prevedení, takisto aj sedačky sú spravené do tmava. Zákazníci si môžu vybrať na mieru nie len dizajn a dekory, ale môžu sa aj vybrať pôdorys. Ak technicky je možné to tak spraviť, tak sa snažíme prispôsobiť tomu, čo zákazník chce. Takže aj dnes tu uvidíme, že máme veľký priestor na sedenie, máme veľkú kúpeľku, spanie na šírku, vďaka rozšíreniam na stenách, ktoré takisto uvidíme. A za posteľou máme ešte šatníkové skrine. Predné sedenie, tak ako ho robíme po väčšine, to znamená za šoférom máme stolík, za stolíkom máme dvojsedačku rozkladateľnú. Stolík je takisto rozťahovateľný, vždy chceme, aby sa vedel nájsť aj spolujazdec, takže v našom prípade ho robíme takto rozťahovateľný. K tomu máme ešte jeden medikus, ktorý sem vložíme a vďaka tomu sa vie nájsť aj spolujazdec. Za stolíkom naša rozkladateľná dvojsedačka, tu už poznáme, ale môžeme si ju znovu ukázať. Výhoda je, že s ňou vieme ísť dopredu, dozadu. Čím viac idem dopredu, tým viac si môžem nakloniť operadlo a tým pohodlnejšie sa mi jazdí. Takisto je rozkladateľná na posteľ a je rozšíriteľná, čiže ja ju viem posunúť smerom do uličky a tým pádom, keď budeme sedieť dvaja ramenatí chlapí, tak sa tam v pohode zmestíme a bude sa nám sedieť oveľa príjemnejšie. Aby sme to mali presvetlené, tak samozrejme máme okno, to je zároveň únikový východ, ale aby bolo čo najviac svetla, tak máme aj veľké strešné okno midi heky, plus všade naše ledkové osvetlenie, ktoré je stmievateľné. Skrinky sú takisto naše univerzálne, alebo tie, ktoré dávame štandardne. Tu by som sa ale pristavil, máme nové zámky. Sú vlastne zámky, ktoré sa používajú na lodiach, takže nie sú to madlá, ktoré vytrčajú, sú zapustené. Fungujú takto. Na opačnej strane vedľa sedačky, teda tesne za vstupom do auta, máme kuchynku. Takisto také najštandardnejšie miesto by som povedal na kuchynku. Tu by som sa pristavil teda okrem toho dizajnu, ktorý naozaj je kombinácia čiernej s bledým drevom, tak nemáme klasický plynový varič, ale máme elektrický varič na 230 V, je to teda sklokeramický varič. A máme aj klasickú výlevku, povedal by som domovskú. A všetky doplnky sme sa snažili ladiť do čiernej, čiže aj batéria je klasická kovová, cinkáme, klasická kovová, všade máme zásuvky, takisto máme šuplíky s dorazom, to je takisto vlastne ako keby náš štandard. No a máme prídavný stolík, aby sme si vedeli rozšíriť pracovnú plochu. A takisto smetný koš. Tým, že sme v dlhom aute L4, zmestilo sa nám za kuchyňu aj chladnička, aj šatníková skrinka. To znamená, že tesne za kuchyňou chladnička kompresorová, 90 litrová. Pod chladničkou máme odkladaciu skrinku, nad chladničkou takisto. Táto skrinka je vlastne ako príprava pre mikrovlnku. Zatiaľ teda len so zásuvkou a prázdna. Uvidí sa, či zákazník bude chcieť. Na opačnej strane máme veľký šatník.
dosvetlený. A takisto nejaké odkladacie skrinky nad a pod šatníkom. Smerom k posteli máme spravený schodík. Posteľ je veľmi vysoká, alebo veľmi vysoko kvôli tomu, lebo sme potrebovali mať vysokú garáž na bicykel, to si ukážeme potom zozadu. Ale teda, aby sme schodík využili, tak sme zase do ňoho umiestnili chladiaci box, respektíve tentokrát to nie je chladiaci, ale mraziaci box. Je to box od Vitrifriga, ktorý mrazí až do -10. Za dvojlavicou máme opäť veľkú kúpeľku, čiže samostatne vecko, samostatne sprcha. Ako môžete vidieť, máme teraz zapustené dvere, takže je to trošku iné ako sme to robívali doteraz. Myslím si, že dizajnovo to vyzerá veľmi pekne, takisto nová kovová kľúčka. A trošku netradične sa dvere otvárajú do opačnej strany, čiže keď chcem vojsť dovnútra, musím si najprv prejsť k posteli, aby som ich dokázal otvoriť. Ale má to jednoduché vysvetlenie. Zákazník si žiadal, aby sa otvárali takto kvôli tomu, že keď teda vylezie zo sprchy a chce sa prezlieť, tak nechce, aby ho niekto videl. Takže si takto otvorí, prezlečie sa a potom môže zavrieť. V zadnej časti ako vždy máme posteľ, ale ako som spomínal, my sme vlastne v tomto prípade spravili posteľ na šírku auta, aby sme mali dostatočne dlhú posteľ, lebo šírka v tejto výške auta by bola len 1,76 m alebo 1,74 m, tak sme použili rozšírenia stien, ktoré uvidíte zvonku. A vďaka tomu sme dostali posteľ, ktorá je teda dlhá 1,92 m a pri ramenách má šírku 1,60 m, pri nohách má šírku 1,50 m. S ušetreným priestorom, za to, že spíme na šírku, sme spravili to, že sme urobili zákazníkovi odkladacie skrinky. Keďže posteľ je dosť vysoko a mohlo by to evokovať taký stiesnený priestor, tak okrem dvoch bočných okien máme ešte strešné okno s ventilátorom, vďaka ktorému teda si vieme vyvetrať celý ten priestor. Teraz vám v rýchlosti ukážeme ešte rozšírenie stien, ktoré sme spomínali pri posteli, že naozaj môžete vidieť, že je veľmi pekné dizajnovo, za mňa vôbec na tom nešpatí, s tým Raptorovým nástrekom to vyzerá veľmi dobre. Takisto bočný rebrík offroadový, aby sme sa vedeli dostať na záhradku. Musím ešte povedať, že na streche máme až 6 solárov a vo vnútri máme litiovú baterku až 560 Ah. Je to logické, keď má offroadové auto a chce chodiť na rôzne expedície, tak potrebujeme čo najviac energie. Takisto aj zadné dvere sme využili na to, aby sme ich mali ako úložný priestor, takže na ľavých dverách máme držiak rezervy. Navyše to vyzerá offroadovo, takže dobre. A na pravých dverách máme vlastne taký celý držiak, kde sa dajú uchytávať rôzne veci. My tu teraz máme dva boxy, ale ešte sa dá na to uchytiť na tie boxy držiak bicyklov, alebo jeden z boxov vyhodiť a dať držiak bicyklov. Takže opäť ďalší úložný priestor. Keď sa pozrieme na zadnú časť, tak vidíme, že naozaj posteľ je veľmi vysoko, teda garáž je veľmi vysoká. Naozaj požiadavka od zákazníka bola, aby tam vedel zmestiť bicykle, takže kvôli tomu vysoká posteľ. Ako môžete vidieť, ten zadný priestor je predelený, to je v podstate priečka tých skriniek, ktoré sme videli za posteľou. Priestor, ktorý je vo vnútri madrac s froly podstavcami, ten sme využili ako úložný priestor, ako nejakú takú poličku na odkladanie veci. Navyše tu na vľavo nám vyšiel priestor na ďalší šatník alebo ďalšiu odkladaciu skrinku. Zákazníková požiadavka bola ešte, aby mal výsuvnú plošinu, takže tu sme urobili na vysokozáťažových výsuvoch, ktoré teda unesú záťaž 110 kg. A ďalšia výhoda je, že tá plošina sa dá vysunúť ako plnovýsuv, takže ja celú dĺžku plošiny vysuniem. Výsuvná plošina na vysokozáťažových výsuvoch, ktoré by mali držať 110 kg, ja mám tesne pod 100, nie som úplne na kraji, ale zatiaľ ma to drží. Tie výsuvy sú plnovýsuvy, to znamená, že ja môžem vysunúť celú dĺžku plošiny a vďaka tomu sa dostanem aj k úplne najzadnejším veciam, ktoré budem mať na plošine uložené. Či už to budú bicykle, alebo to budú nejaké boxy, alebo to bude čokoľvek iné, ku všetkému sa viem krásne dostať. V tej časti ako väčšinou máme zabudovanú techniku, na ľavej strane máme kompletnú elektriku a ako som spomínal, naozaj veľká baterka 560 Ah litiovka. Vďaka tomu, že máme takú veľkú a silnú baterku, máme aj silný menič, až 3,5 kW menič Dometic. A úplne vzadu máme kompletnú elektroinštaláciu. Na opačnej strane máme zabudovanú 112 litrovú nádrž na vodu.
plus odkladací priestor a za nádržou na vodu máme vypúšťací ventil, ale čo by som tu ukázal je kompresor od uzavierky diferenciálu, ktorý je prispôsobený na to, že sa vieme napojiť ešte ďalším zariadením a my sme to vlastne využili ako možnosť dofúkovania kolies. Hej, čiže kompresor od ARBčka so zásuvkou na dofúkovanie kolies. Ja vám ďakujem za pozornosť, verím, že sa vám naša prestavba páčila. Ak by ste aj vy mali záujem o nejakú svoju vlastnú špeciálnu prestavbu, neváhajte nás kontaktovať na linkoch pod videom.